už konečne. Áno. Kde si? Pozri, koľko tu je roboty. Sakra, zase som na všetko sama. Mami, mohla by som ísť večer von? Jaké večer von? Kde vám? Pozri sa, teraz ti hovorím, sušička vrčí, toto tu mám, hryby tu mám. Kamarátka má party, takú oslavu. Jakú party? Čo za party? Kto tam je? Čo tam je? Kedy prídeš? Všetci kamaráti sú tam a... Chlapci? Kamarátky. Povedala si chlapci, povedala si kamaráti. Nie, kamarátky. Kto? Dávaj. Katka, Lenka, všetky poznáš, spolužiačky. Počkaj, to sú všetko tie, ktoré nemám telefónne čísla. Ako to Máš mám zistiť? všetkých, prosím ťa. Musíš Musíš všetko zisťovať. Mňa z teba fakt raz trafi. Pozri, koľko mám roboty. Mami, prosím ťa, veď to je jedna oslava. Miška, v tvojich rokoch. Koľko máš? 16? V tvojich rokoch? 16, to už je dosť na to, aby som išla na nejakú oslavu pre Boha, mami. Kto tam je? Som ti to menovala, všetko. Daj ešte raz, či si to pamätáš. Daj ešte Lenka, raz. Katka. Lenka, to som vôbec nepočula. To som ti mravela. Miša, nemám na teba nervy. Nemám na teba Prosím nervy. ťa. Ja budem do Kedy polovici prídeš? doma. Ja zase nebudem spať. Budem na teba. Ale pozri, máš veľa roboty, tak by si nespala. Miša, posledný krát. Posledný krát. Že ma takto necháš s tou robotou. Ďakujem. Padaj, prosím ťa, padaj. Ďakujem ti. Ježiš, ja viem, koľko 16. Strašné. Ale kde si? Nikto ma tu už nepočúva! Dosť, stačí. Ahoj Miška, tu je Ríšo. Ahoj. No, čakám ťa tu na lavičke. Mám čiernu mikinu a čiernu šiltovku, čiže pravdepodobne ma neprehliadneš. Na lavičke? Dobre, tak sa tam niekde stretneme. Dobre, ahoj. Ahoj. Ahoj, ty si Ríšo? Hej, ty musíš byť Miška, že? Tešíme. Aj mňa. No čo, ako sa máš? Ja? Perfektne. Keď ťa vidím. To je dobré. Som rada. A ty sa ako máš? A vieš čo, dobre? Hej, čo robíš, kľúč? Ja nič. Boj sa. Hej, prestaň, ja som sem radšej nemala chodiť. Poďme, nehyb sa. Tu sa ukludni, áno. A nehyb sa. Dobre? Dievča, aké ti plyne z tohto všetkého ponaučenie? Že už sa nebudem nikdy cez internet stretávať s cudzými ľuďmi.